celý čas si o tom vedela. Len si potichu sledovala, ako sa trápim a smiala si sa. Ale nesmiala. Tak prečo si nič neurobila? Môj úboj Mikita sa kvôli tej starej bosorke skoro zodral. Ráno som ho videla. Nezdal sa mi, že by bol zodratý. Vieš čo, ber to tak, že ste sa od starej Rózy niečo nové naučili. Áno, a čo také? Ako sa starým ženám strihajú nechty na nohách? Uj, mne je zle, len si na to spomeniem. Ale prečo ste to robili? Kto vás k tomu nutil? Róza. Róza? A prečo? Lebo sme chceli jej dom. A na čo by vám bol Rózin dom? No na čo asi? Aby sme sa tam presťahovali a boli konečne slobodní. Že sa nehambíte, tak vy ste chceli získať dom na úkor starej, chorej a nevládnej ženy? Ale prosím ťa, Róza vôbec nebola chorá, nevládna, bola iba stará. Tá stará striga to celé hrala len, aby nás mohla zneužívať. Počúvaj, Róza bola moja veľmi dobrá priateľka a ja nedovolím, aby ktokoľvek, ani ty, ani Svetlana, o nej takto hovoril. Ale ja som tvoja rodina a ja si ten dom zaslúžim. Aj Mikita si ho zaslúži. Prepíšeš ho na nás a to okamžite. Tu máš pero. Ale hýbaj, ako si sa ty rozohnila. Uhop, čo je správne, som tvoja najstaršia vnúčka. A čo tie druhé dve? Ty ma teraz nezaujímajú. Ten dom je môj, som v práve. Hej, a čo by si robila, ak by si ten dom dostala? Predala by si ho, nakúpila si nové kabelky, topánky, tie kechlovačky a iné blbosti? Nie. S Mikitom by sme sa tam nasťahovali, mali deti a žili tam. A ak ti ho nedám? Tak si nájdem inú babku. Ale ja budem mať vlastný dom, musím ho mať. Dom je tvoj. Si najlepšia babka na svete. Počkaj. Ale je tu ešte jedna vec. Čo zase? Mám jednu podmienku.